Čaute ľudia, dneska to bude ďalšia vlasová premena. Nebude to farbenie vlaskov, ale regenerácia. Ako vidíte, moje vlasky už sú dosť dlhé a nie sú ani úplne zničené, ani úplne že v top stave. Takže ja som sa rozhodla podstúpiť túto procedúru. Našla som úžasnú skvelú dievčinu na TikToku a tak som ju oslovila a dneska ideme za ňou do Nitry. Vidíte, ako vyzerajú teraz, predtým a uvidíme potom výsledok. Ja sama som mega zvedavá, že čo to bude. Buď to bude brazilský keratín alebo hĺbková regenerácia podľa toho, čo moje vlasky zvládnu a ona bude vlastne robiť takú analýzu, na základe ktorej bude vedieť, aká kúra je pre tie vlasky najlepšia, takže ideme na to. Let's go! Tak sme teraz tu s Alinou v salóne v Nitre. Ahojte. A som veľmi rada, lebo mi spravila takéto krásne vlasky, takže čo sme dneska robili? Robili sme dneska dve kúry, aminokyselinový a liquid protein. Najprv Zuza chcela spraviť brazilský keratín, ale to sa nedalo kvôli stavu vlasov, lebo bol oslabený. To sme zistili na diagnóze a keby sme spravili brazilský keratín, tak ešte viacej by sa odpalili vlasy. Preto vlasy sme posilnili s aminokyselinovou kúrou a dali im veľkú hydratáciu s tou proteínovou. Môžete vidieť výsledok, vyzerá to krásne, takže keď budete chcieť, príďte určite tu v Nitre. A budem sa vás tešiť. Áno, aká adresa? Jurkovičova 27. Yes. Majte sa a ďakujem krásne. Ahojte. Ahoj. OK, ľudia, takže vidíte, ako krásne vyzerajú tieto vlasky. Mám ich že vyžehlené. Ako ste už mohli počuť, tak síce sme nedali ten keratín, ale ja som rada z toho dôvodu, pretože keby sme ho dali, tak by sa mi odpiekli tieto dolné vlasy a to by som veľmi nechcela. Ale možno ho dáme tak za pol roka alebo za rok, takže sledujte môj YouTube a uvidíme, či dáme ďalšie videjko. No a pozrite sa, ako krásne lesklo, ak by ste vedeli, aké sú hebké aj na dotyk, tie vlasky vyzerajú. Úplne že wow. Ja som nemala extrémne dlho vyžehlené vlasy a krásnu prácu spravila Alina, takže ďakujem a teším sa. Vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu, tak sa majte pekne. Pa, pa!